by som opäť zažívať búrlivú atmosféru plných štadiónov, radosť fanúšikov, úspechy športovcov. A preto využijem možnosť vakcinácie a dám sa zaočkovať. Aby som, aby sa na námestia vrátil život a kultúrne podujatia, ako sme ich poznali pred rokom 2020. Aj preto som využila možnosť vakcinácie a dala som sa zaočkovať proti ochoreniu COVID-19. Ako náhle ľudstvo prišlo na to, že zvieratá sa dajú nielen zabíjať a jesť, ale aj chytať a dojiť, zmenili sa naše stravovacie návyky bezprecedentným spôsobom. Mlieku sme dokonca venovali aj Medzinárodný deň a oslavuje sa už od roku 1957 vždy v 3. májový útorok. O výživových hodnotách mlieka sa popísalo dosť a o intolerancii laktózy tiež. My sa v reportáži pozrieme na celkom iný, zaujímavý rozmer tejto bielej kvapaliny a ľudstva ako takého. Hneď na úvod treba zdôrazniť, že sa oblúkom vyhneme materskému mlieku, to je vážna vec, ktorú treba podporiť a propagovať, dojčenie je základ všetkého, ale inak je až neuveriteľné, čo všetko sme schopní podojiť, aby sme nejaké mlieko získali. A nemáme na mysli iba bežné mlieka, ako je kravské, kozie, ovčie, oslie, buvolie, ťavie alebo kobylie. Máme tu aj mlieko z jaka, osla, zebu, lamy, alpaky, soba a niekde vedia dokonca podojiť aj žirafu či psa. Dalo by sa aj pokračovať, ale ďalšie druhy exotických mliek zoženiete iba v Číne na čiernom trhu. Oveľa širšia ponuka sa nám naskytá pri dojení semienok a orechov. Tam sme dosiahli priam zenové majstrovstvo. Poznáme mlieko mandľové, ľanové, konopné, ovsenné, ryžové, pšeničné, pohánkové, kokosové, sojové, no veď stačí sa prejsť v hypermarkete v oddelení zdravej výživy. Ale zohnateľné sú aj mlieka z maku, paraorechov, cíceru alebo lieskovcov. A také mandľové mlieko sa dá nielen piť, ale aj na telo natierať. A hoci to vyzerá, že sme už museli vyčerpať takmer celý zoznam mliek, sme približne v polovici. Zdá sa, že čokoľvek tučné a jedlé ste schopní rozmixovať vo vode, môžete to nazvať mliekom. A tak zmením obklopený zo všetkých strán a dokážeme ho spracovať na 1000 spôsobov. 3. májový útorok teda patrí mlieku a zdá sa, že mlieku patrí celý svet. Verejné bicykle, bike sharing sú služba, ktorá zabezpečuje požičiavanie bicyklov osobám, ktoré ich nevlastnia. Hlavnou myšlienkou je poskytovať tieto bicykle zadarmo alebo za priateľnú cenu na krátke cesty v mestských oblastiach ako alternatívu k hromadnej alebo individuálnej doprave, a tak redukovať dopravné zápchy, hluk a znečistenie ovzdušia. Verejné bicykle môžu taktiež slúžiť na prekonanie poslednej míle a tak sprístupniť užívateľom sieť verejnej dopravy. V stredu 26. mája 2021 v meste Krásno nad Kysucou slávnostným prestrihnutím duše z kolies bicykla začal fungovať moderný bike sharing. Mesto pripravilo 40 kusov bicyklov. Krásňania a návštevníci mesta sa jednoduchým presunom dostanú k všetkým dôležitým objektom, ako je železničná stanica, pošta, základná škola, priemyselný park, zdravotné stredisko, kostol a ďalšie lokality. Dnes sme našim občanom otvorili ďalšiu službu. Krásno alebo na Kysuciach celkovo nebola, ale bude slúžiť najmä pre Krásňanov a návštevníkov Krásna, keď aj teda túto službu budeme poskytovať aj mimo kataster Krásna.
Je to bike sharing, zdieľaná doprava na bicykli. My sme dnes rozmiestnili v Krasne na 5 stanovišťach 40 bicyklov, ktoré si môže návštevník alebo občan zapožičať, môže sa odviezť tam, kde potrebuje, zanechať tam bicykel a potom si zobere buď druhý alebo ďalší. Máme tú výhodu, že v meste Krasno je práve technická infraštruktúra už dlhodobo budovaná tak, že na bicykloch sa dá bezpečne chodiť všade ku tým hlavným zhromaždičiam alebo tam, kde sa najviac navštivujú ľudia, či je to mestský úrad, ide cyklotrasa, či už v železničnej stanici, ktorá je síce excentrická, ale ide tam cyklotrasa pre zdravotné stredisko, pre dom služie, pre poštu, pri kostole, pri základnej škole, priemyselnému parku. Všade máme vybudovanú cyklotrasu, takže naši občania to môžu bezpečne používať na dopravu. Má to výhodu v tom, že nemusia občania napríklad drahý svoj bicykel ráno, keď idú do školy alebo do zamestnania, zobrať z domu a obávať sa, či im ho na železničnej stanici, kým prídu ďalším vlakom naspäť, ak to nepoškodí. Má to výhodu, že si požiča tento bicykel, zavezie sa na železničnú stanicu a nastúpi na vlak a kto vystúpi z vlaku alebo z ďalšieho vlaku, si ho znova zobere naspäť a nemá obavu, že mu tam takto vyšroboval koleso, vyfúkal alebo poškodil bicykel, môže bezpečne vedieť, že ho čaká ďalší bicykel tam. Predtým, ako si budete chcieť bicykel požičať, je potrebné sa zaregistrovať a stiahnuť do mobilu aplikáciu s názvom Antic Smart Vaj. My sme urobili tieto zdieľané bicykle bike sharing troška ináč, ako je bolo zvyknutí ľudia, že mali pevné stanoviska, musel to stanovisko navštíviť, videl, či je tam voľný bicykel alebo nie. My sme urobili tak, že ak chceme ľudí donútiť, aby presadli z aut a na bicykle, tak ho musí mať prístupný tak, aby bol jemu prístupný čím najbližšie a aby sa aj najbližšie k tomu miestu tej budove, alebo kde chce ísť, dostavil. Takže títo bicykle v aplikácii, keď príde z bytovky, tak vidím, že kde je najbližší bicykel podľa aplikácie, či je pred bytovkou, či je v ktorom stanovišti. Nájdem si ho najbližšie, kde je a odovzdám ho alebo uzamknem ho potom, či chcem pred obchodom, či chcem kde pri ktorej budove. Ja ho tam len odovzdám, postavím, aby bol mimo prekážky, cesty alebo chodníka a druhý si ho tam vybere zase, keď mu bude najbližšie. Toto má výhodu toho, že ak by človek mal kdesi stanovisko a potrebuje ísť nejakých 200, 300, 500 metrov ďalej a mal by bicykel zamknúť, tak si povie, radšej idem autom, lebo aj tak bude musieť ísť ešte kus peši, tak to sa môže bezpečne na pár metroch tej budove dojsť tak, ako potrebuje. Prevádzkovateľom bike sharingu je spoločnosť Antic Telekom v spolupráci s mestom Krásno nad Kysucou. Spoločnosť Antic je veľmi rada, že mohla priradiť do svojej rodiny bike sharingových miest ďalšie mesto Krásno nad Kysucou. Je to veľmi pekný projekt, ktorý realizujeme už od roku 2019. Začal v Košiciach, pomaly sa rozrastá. Túto sezónu predpokladáme, že už budeme v 16 mestách na celom Slovensku s celkovým počtom 2000 bicyklov. Tieto bicykle sú hlavne určené pre každodenné používanie na cesty do práce, prípadne cesty za zábavou, ktoré človek môže absolvovať tak, že nemusí používať vlastný bicykel, ani hlavne nepoužíva auto. Človek si môže požičať bicykel na akokoľvek dlho. Máme vyvinuté rôzne skupiny cien. Prvá, tá najzákladnejšia, je 1 euro za každú odbicyklovanú hodinu, avšak v minútovej tarifikácii. To znamená, že keď odbicykluje iba 30 minút, účtuje sa mu 50 centov. Druhá, pre pravidelných užívateľov, je možnosť kúpiť mesačný lístok. Tento mesačný lístok stojí 5 eur a každý človek má k dispozícii pol hodinu bicyklovania denne. Posledná pre tých najvernejších užívateľov je sezónny lístok. Tento sezónny lístok stojí 30 eur a každý deň má k dispozícii človek 1 hodinu bicyklovania. Múzeum knižnej kultúry v Trnave pozýva na pokračovanie cyklu výstav zameraných na knižné poklady minulých storočí. Aktuálna výstava má názov 17. storočie slovom i obrazom. Naším zámerom bolo a je v súčasnosti priblížiť návštevníkom historické tlače zo zbierky Západoslovenského múzea z historickej knižnice.
A tentokrát sú to knihy zo 17. storočia, ktoré boli vytlačené po celej Európe. A rozdelili sme ich na viacero takých celkov, napríklad knihy, ktoré pojednávajú o dejinách Uhorska. Populárne v tej dobe boli stále aj antickí autori, takže aj tých sme vystavili. Potom rôzne cestopisy alebo emblematiku. A ako ukážku máme aj menšie knihy, ktoré boli bez ilustrácií a boli vydávané pre širokú verejnosť alebo ako školské učebnice. 17. storočie slovom i obrazom je prístupné verejnosti momentálne v zmysle aktuálnych obmedzení, ale výstava je ideálna pre malé skupinky a potrvá dostatočne dlho. Výstava je sprístupnená od apríla tohto roka do konca marca 2023, čiže na 2 roky. A priestory sú prístupné verejnosti v pracovných dňoch od útorka do piatku do obeda a prípadne na objednanie aj po obede alebo cez víkendy. Vo štvrtok 20. mája 2021 sa v Kysuckej knižnici v Čaci uskutočnilo slávnostné vyhodnotenie anketovej čitateľskej súťaže Kniha Kysúc 2020. Súťaž prebiehala v mesiacoch január až apríl a bola organizovaná v spolupráci so Žilinským samosprávnym krajom a mediálnymi partnermi. V úvode privítala spisovateľov, vydavateľov, mediálnych partnerov a prítomných hostí riaditeľka Kysuckej knižnice v Čadci, pani Janka Bírova. Slávnostnú atmosféru spríjemnili hudobné vstupy speváčky, producentky a hudobnej pedagogičky Iriny Školníkovej, ktorá potešila spevom slovanských piesní. Keď sma moja mamka, sedím zaplietala. Keď sma moja mamka, sedím zaplietala. Na mojej slobode búža rozkvítala. Riaditeľka Kysuckej knižnice v Čadci vyzdvihla význam súťaže pre rozvoj kultúry a literatúry na Kysuciach, ústretovú spoluprácu mediálnych partnerov a účasť čitateľskej verejnosti, ktorá sa aj napriek pretrvávajúcej pandemickej situácii aktívne zapojila do anketovej súťaže. Koordinátorka kultúrno-výchovnej činnosti knižnice Helena Pagáčová pripomenula pravidlá a stručne zhodnotila priebeh súťaže, ktorej bolo nominovaných 30 nových knižných titulov. V kategórii naučná literatúra súťažilo 17 publikácií a beletriu zastupovalo 13 nových knižných titulov. Hlasovanie prebiehalo súčasne na pôde Kysuckej knižnice v Čadci, na jej internetovej stránke a čitatelia mohli svoje anketové lístky odozdať i v mestských knižniciach celého regiónu Kysúc. Acheron. Zbierka poviedok autorky Veroniky Paukovej Acheron je pestrou zmesou rôznorodých príbehov, ktoré čitateľa zavedú na rozličné miesta a do rozličných období. Staroveký Egypt, Írsko v 19. storočí a súčasné Slovensko, to sú len niektoré z nich. Hoci sa v knihe stretávajú odlišné žánre, poviedky majú i spoločného menovateľa. Postavy jednotlivých príbehov sú vo väčšej či menšej miere konfrontované so smrťou a s otázkami, ktoré zo sebou tento fenomén prináša. Brehy. Bard kysuckého folklóru Pavol Kužma sa prostredníctvom svojej zbierky básni s názvom Brehy predstavuje čitateľom v novom rozmere, ako básnik a filozof. Básne Pavla Kužmu sú básňami muža, ktorý má za sebou dlhú priamu životnú cestu, naplnenú zmysluplnými skutkami. Jeho básne si žiadajú sústredené čítanie, aby sme pochopili prúd autorových myšlienok.
sú hlbokou výpoveďou o nás, našich predkoch, našej histórii, našich túžbách, činoch i našich hriechoch, ktoré nezmaže čas. Knihu, ktorú autor vydal v spolupráci s vydavateľstvom Magma, zdobia ilustrácie akademického maliara Pavla Mušku a fotografie Jaroslava Veličku. Čmeliak Vinco. Mladá kysucká výtvarníčka Sabína Liptáková sa popri svojej výtvarnej činnosti venuje aj ilustračnej tvorbe. Najnovšie svojimi ilustráciami dotvorila veršovaný príbeh autorky Moniky Novákovej o Čmeliakovi Vincovi. Príbeh hovorí o Čmeliakovi, ktorý bol presvedčený o tom, že mu niekto ukradol pančucháče a tak sa vybral do sveta nájsť zlodeja. Aj vďaka rozprávkovým ilustráciám Sabiny Liptákovej sa jeho príbeh stáva pre deti príťažlivým. Knihu vydalo vydavateľstvo Fortuna Junior. Rozprávky na kamenistých chodníčkoch. Do kysuckej literatúry pribudla nová autorka Jana Belková, ktorá je zároveň talentovanou neprofesionálnou výtvarníčkou. Túžba po ilustrovaní knihy a jej prepojenia s literatúrou ju priviedla k napísaniu svojej prvej rozprávkovej knihy. Na kamenistých kysuckých chodníčkoch sa zrodili rozprávky, ktoré vychádzajú z princípov klasickej ľudovej tvorby, a ktorá každá z nich nesie v sebe osobité posolstvo. Autorka príťažlivú knihu rozprávok vydala vlastným nákladom a v spolupráci s vydavateľstvom Martinus vyšla kniha i v elektronickej podobe. V klietke. Balady o závislostiach. Piatým knižným titulom Sone Behúňovej sú rímované balady, ktoré nesú názov V klietke. Autorka sa vo svojom diele venuje závislostiam, ktoré trápia mnohých. Ilustrácie červeno-čiernou farbou symbolicky naznačujú rozhodovanie v smerovaní k zdravému a plnohodnotnému životu alebo k smrti v neslobode v klietke závislosti. Obsahové zameranie 22 rímovaných balád poukazuje na rôzne druhy závislosti, ktorými nie sú len drogy, ale všetky nezdravé návyky oberajúce človeka o slobodu a život v pokoji a harmonii. Knihu vydala Varínska tlačiareň. Piatú priečku v kategórii beletria obsadila knižka pre deti pod názvom Čmeliak Vinco. Štvrtá priečka patrila knihe Acheron, ktorej autorkou je Veronika Pauková. Tretie miesto získala knižka pre deti Rozprávky na kamenistých chodníčkoch. Autorkou je Jana Belková, ktorá knihu rozprávok vydala vlastným nákladom.
Pani Belková je aj talentovanou výtvarničkou a knižku si sama ilustrovala. Na druhom mieste sa umiestnila básnická zbierka Brehy. Autorom básni je Pavol Kužma a knihu vydalo vydavateľstvo Magma v Čadci. Ilustračne sa na publikácii podielal akademický maliar Pavol Muška a autor fotografií Jaroslav Velička. Prvenstvo v kategórii beletria s počtom 179 platných hlasov získala Soňa Behúňová svojím v poradí už 5. knižným titulom v klietke Balady o závislostiach. Pred dvoma rokmi tu v knižnici bývalo také stretnutie, volalo sa Bez okov, kde chodievali moderátori, kde chodili závislí z Kráľovej Prisenci a rozprávali svoje životné príbehy. A moji susedia, je tu len Tonko s Ivankou, ma pozvali raz na to stretnutie. No a ja som z toho bola úplne prevratená hore nohami, lebo najväčšie svedectvo je, keď vám niekto rozpráva svoj osobný príbeh, svoj život. A po treťom sedení, keď rozprávali dvaja manželia, ktorí mali dve detičky a žijú v tej Kráľovej Prisenci s týmito závislými, ináč to tam vyzerá ako v rajskej záhrade, súčasťou terapie je práca a zveľaďovanie tam toho prostredia, tak ja som mala pocit, že som na duchovných cvičeniach. Veľmi ma to oslovilo a prišla som domov, sadla som si k počítaču a naraz som naveršovala, napísala 7 balad po 16 odstavcov. Sama neviem, kde sa to vo mne zobralo. A keď som to ukázala viacerým známym, jej to je super, je to silné, skús, píš. No tak som potom na internete pohľadala ďalšie závislosti, lebo tých závislostí, ja ich tam mám 21, takých, čo sú tak, dá sa povedať, také najfrekventovanejšie alebo najviac postihujú ľudí a nie len mladých, tam je aj o závislostiach dospelákov. No a je to, dalo by sa povedať, také memento, že aká pliaga, nie len COVID, hej, ale potichy v rodinách sa dejú také všelijaké bolesti a mladá generácia sa dostáva do pasce a bolo by dobré začať sa zaujímať všetci o tento problém, pretože jedna prednáška treba v škole alebo dve, alebo nejaká súťaž, neber drogu a tak ďalej, to nič nerieši. To sú len také narazovky, ale bolo by dobré začať sa venovať týmto protidrogovým veciam a každá závislosť, ktorá je, tak dá sa povedať, že človeka oberá o slobodu. Alebo teda tá sloboda je zneužitá. Takže jednoducho ja sama, keď čítam niekedy svoje veci, áno, ja sa čudujem, že ako som mohla niečo také napísať. Takže vravím, že to nie je moja zásluha, že to je zásluha niekoho iného. No, ilustratorka Danielka použila pri tvorbe svojej knihy, alebo jej dotváranie, len dve farby, červenú a čiernu. Áno, to som ja prosila, no. No, to som sa práve chcela opýtať, že v prezentácii nám bolo vysvetlené, že prečo taká, a chcela som sa opýtať, že či ona hneď na to naskočila, alebo ste si to nejako tak komunikovali? Ja som jej prečítala zo pár balád a ona sa tak zasmiala a hovorí, že ja by som tie nakresla k tomu obrázky. Lebo ja by som si nakresla ako dospelá s mojimi skúsenostiami niečo úplne iné. A ona to tak pojala ako 19-ročný mladý človečik, študent, to ona je len taký amatér, výtvarník, ale myslím si, že sa zhostila svojej úlohy úžasne. A hovorím, dobre Danielka, tak kresli, ja ti nakúpim červené a čierne fixy a ty kresli. Prečo dve farby? No svet je boj dobra a zla, láska a nenávisť, pokoj a vojna, hej? Takže dobro a zlo, jednoducho chceli sme aj tými dvoma farbami plus ten biely podklad, aby sa to tak vynímalo, ešte aj týmto výtvarným poňatím zvýrazniť, že jednoducho malo by protiklady a malo by zvíťaziť to dobro. No. Posledná balada je oslava lásky a života. To sú dve drogy, ktoré sú povolené. Láska a život.
Drotári a drotárstvo. Katalóg k výstave 2020. Katalóg k výstave, ktorá predstavila verejnosti život a prácu drotárov v 19. a prvej polovici 20. storočia vrátane ich materiálového vybavenia a sortimentu výrobkov, zostavil etnograf Alois Kontrik, ktorý bol zároveň kurátorom výstavy. Výstava zo zbierok Kysuckého múzea v Čaci bola doplnená textami z Národopisného múzea, Národného múzea v Prahe a fotodokumentáciou z Považského múzea v Žiline. Súčasnú drotársku tvorbu na výstave reprezentovali výrobky umeleckých drotárov tvoriacich na Kysuciach Roberta Hozáka a Juraja Šeríka. Katalóg vydalo Kysucké múzeum v Čaci. Jezuliatko medzi nami. Nitrianský biskup William Judák po dvoch úspešných publikáciách Jezuliatko prichádza a Jezuliatko opäť prichádza ponúka ďalšiu sériu zamyslení a príbehov na potechu srdca i duše v predvianočnom čase. Prvá časť knihy s názvom Kalendárium prináša čitateľovi na každý deň jednu z významných postav Svätého písma, pri ktorých nám autor ukazuje ich úzku spätosť s týmto obdobím. Druhú časť knihy tvoria krásne a dojemné vianočné príbehy, ktoré v každej rodine navodia pravú vianočnú atmosféru. Kto sadil, kto sial. Polstoročie kultúry na Kysuciach. Rudolf Gerát celý svoj profesionálny i osobný život venoval kultúre a jej rozvoju na Kysuciach. Jeho najnovšia kniha je významným dokumentom nedávnej histórie kultúry nášho regiónu. Autor si v nej zaspomínal na začiatky kultúrneho rozvoja Kysúc pred polstoročím a na jeho postupné rozvíjanie vďaka zanieteným kultúrnym a osvetovým pracovníkom. Predkladá verejnosti významné udalosti z kultúrneho diania na Kysuciach. Zakladanie Kysuckej galérie, budovanie Kysuckej knižnice, domu kultúry, divadelných či speváckych súborov, organizovanie festivalov a mnohých kultúrnych podujatí. Kniha, ktorú odporúčame do pozornosti všetkým čitateľom, pripomína nemožnosť zabúdať na dôležité medzníky našej minulosti a nutnosť ďalej rozvíjať základy kultúry, ktoré naši predchodcovia na Kysuciach položili. Publikácia pochádza z vydavateľskej dielne vydavateľstva Magma v Čaci. Kysuce, kraj osád. Nová publikácia z vydavateľskej produkcie Organizácie cestovného ruchu Kysuce v Čaci mapuje 40 kysuckých osád a chotárov. Turistom i domácim obyvateľom pomáha spoznať Kysuce ako kraj osád a chotárov. V brožúre sú vytipované sady so zaujímavým príbehom alebo osobitosťou v blízkom okolí, ktoré by mohli byť atraktívne na príjemne strávený čas pre milovníkov prírody a priaznivcov turistiky. Završie, pole preorané. Občanom Završia i širokej verejnosti predkladá zostavovateľ Štefan Stríček publikáciu, ktorá prináša informácie o histórii a súčasnosti Završia, starej dediny a samotného Svrčinovca. Publikácia je nielen malou spomienkou na minulosť obce, ale aj na 20. výročie posvetenia kaplnky 7 bolestnej Panny Márie na Završi. Kaplnka bola prestavaná z bývalej obecnej školy u Dejov, ktorú postavili ešte v roku 1912. V rokoch 1923 až 1926 v škole pôsobil spisovateľ Peter Jilemnický, ktorý tu napísal romány Pole neorané a Víťazný pád,
ale aj novely Návrat a Prievan. Po zrušení školy objekt postupne chátral. Z iniciatívy Štefana Stríčka spolu s Farským úradom vo Svrčinovci sa rozhodli prerobiť bývalú obecnú školu na kaplnku. Kaplnka sa stala symbolom naplnenia odkazu našich rodičov a starých rodičov. Publikáciu graficky upravila Mária Ščuriová v spolupráci s vydavateľstvom Magma. Piaté miesto v kategórii odborná literatúra získala kniha monsignora Williama Judáka, biskupa nitrianskej diecézy pod názvom Jezuliatko medzi nami. Štvrtú priečku získala publikácia Drotári a drotárstvo. Katalóg k výstave 2020. Autorom je Alois Kontrík a knihu vydalo Kysucké múzeum. Na treťom mieste sa umiestnila publikácia Kto sadil, kto sial, polstoročie kultúry na Kysuciach. Autorom publikácie, ktorú vydalo vydavateľstvo Magma v Čadci, je Rudolf Gerát. Súčasťou publikácie je fotodokumentácia, na ktorej sa podieľal Jaroslav Velička. Druhé miesto získala publikácia Kysuce kraj osad. Publikáciu zostavil Radovan Jakuš a vydala ju organizácia cestovného ruchu Kysuce v Čadci. V kategórii naučná literatúra sa na prvom mieste s počtom 591 platných hlasov umiestnila publikácia Závršie pole preorané. Kaplnka sedembolesnej Panny Márie. Zostavovateľom je Štefan Stríček. Publikáciu vydalo vydavateľstvo Magma v Čadci. Prvýkrát ste získali ocenenie. Teší vás to? No samozrejme, že ma to teší. Táto kniha... Vlastne nejaké 2 roky som dával dohromady materiál. Chcem poďakovať všetkým, ktorí sa o to zaslúžili, tým ľuďom, ktorí boli ochotní na moje dotazy odpovedať rôznymi spomienkami. Do tú knihu videl vlastne tam aj dnes umiestnený na 5. mieste, dovolím si povedať, môj priateľ, pán biskup William Judák. Vláni na Završanskom kermaši uviedol túto knihu do života a za ten jeden deň vlastne celý náklad bol rozobratý, takže teraz uvažujeme, pretože ešte dotaz po tej knihe, uvažujeme nad dotláčou, takže asi sa dáme do toho. No a pozaj chcem poďakovať aj ľuďom, ktorí poskytli zo svojich rodinných archívov fotografie, tam vlastne zachytený autentický život. No a ten názov som zvolil preto, že vlastne v tej škole učil Petr Jelenický, on tam napísal svoje dielo Pole neorané. No a myslím si, že od tých čias, keď tam učil Petr Jelenický, to Závršie sa zmenilo mnohom teda k lepšiemu. A ten život je tam iný, než bol v tých časoch, keď tam pôsobil Petr Jelenický, tak preto som dal tomu názov, že Pole preorané, že už ktorý bolo neorané, teraz už vlastne preorané, už je tam niečo zasiaté, stávajú sa tam nové domy, stáva sa to súčasťou
nejakej tej, aj čo ste spomínala, toho cestovného ruchu, je tam Kysucká lyžiarska magistrála, tady ide, je dobrý výhľad odtiaľ, keď sa pozrieme z hora, z toho kopca, tak Svrčinovec, Čadečka je v mle, u nás už slnko svieti, takže svíta na lepšie čas. Najúspešnejší autori si odnesli predovšetkým morálne ocenenie, potles publika a originálne diplomy, ktoré sú malými umeleckými dielami vytvorenými na túto príležitosť výtvarničkou a ilustrátorkou Zuzanou Jesenskou-Kubicovou. Spoluorganizátor Kysucké múzeum v Čadci im venoval voľné vstupy do Múzea Kysuckej dediny vo Vychylovke. V závere slávnostného večera boli vylosovaní štyria výhercovia a jeden vylosovaný získal bezplatne číslo nezávislého týždenníka Kysučanov Kysuce. Dobre, Privara, je tam adresa, Čadečka, číslo dom. Ocenené knižné tituly budú vystavené v Kysuckej knižnici v Čadci spolu s víťaznými knižnými titulmi jednotlivých regiónov Žilinského kraja a v nasledujúcich mesiacoch sa vyberú na putovnú výstavu po Žilinskom samosprávnom kraji a v rámci putovnej výstavy budú prezentované v regionálnych knižniciach v Žiline, Martine, Dolnom Kubíne a v Liptovskom Mikuláši.